Je to veľmi stručné vysvetlenie, na ktoré treba pochopiť celý kontext, celé evanjelium. Pokúsim sa vám to tu zhrnúť v základných bodoch. O každý z týchto bodov sa vedie boj a diskusia, ktorá ľudí rozdeľuje. Vznik sveta, stvorenie. Tuto všetko začína, kde naozaj všetko začína. O tomto bode sa samozrejme vedú siahodlhé diskusie a spory. Logicky, keď zboríte základy, tak padne celý dom. Na tému stvorenie versus evolúcia som spravil jedno celé video. My sa teraz však posúňme ďalej. Pôvodný plán. V raji. Tieto verše hovoria, že náš pôvodný domov bol v rajskej záhrade. Neexistovala tam smrť, násilie, hladomory, krádeže a iné veci, o ktorých rozprávajú iné verše Biblie. Samozrejme, pre niektorých je toto rozprávka. Varovanie. A Hospodin Boh prikázal človekovi a riekol: z ktoréhokoľvek stromu rajského budeš slobodne jesť, ale zo stromu vedenia dobrého a zlého nebudeš jesť. Lebo toho dňa, ktorého by si jedol z neho, istotne zomrieš. Pokušenie a klam. V týchto veršoch prichádza na scénu ďalšia bytosť, o ktorej si povieme neskôr viac. Je to pokušiteľ Satan vo forme hada. Zviedol nás na hriech, cestu sebaskazy. Jeho myslenie je krásne na prvý pohľad, veľmi logické a lichotivé, ale vždy je v priamom rozpore s Božím slovom. Pád človeka do hriechu. Ľudia porušili Božiu požiadavku, jeho zákon, podľa ktorého môže existovať večný život, a upadli do prekliatia smrti. Strom smrti v záhrade Eden, čiže možnosť výberu, bol stvorený z Božej lásky, lebo Boh v ňom zjavil slobodu voľby. Keby sme nemali možnosť výberu a pokušenie pádu, tak by sme boli ako roboti stvorení len na funkciu, ktorú nám dal náš stvoriteľ. Satan nás síce pokúša, ale nikdy nás k zlému činu nemôže donútiť. Tlak niekedy býva naozaj silný, ale vždy je možnosť výberu a my si volíme našu cestu. Hriech. Princíp hriechu je povýšenie ľudského myslenia nad Božie. Pýcha. Zdroje pokušenia k hriechu sú žiadosť očí, žiadosť tela, chlubná pýcha života. Všetko zvládnem sám. A konkrétne formy sú prestúpenie 10 Božích prikázaní aj jedného. Smrť. Možnosti posmrtného života sú: smrťou sa všetko končí. Máme nesmrteľnú dušu, smrteľná duša a vzkriesenie. A spásny plán je to, o čom hovorí evanjelium. Je to dobrá správa, že náš život sa nemusí končiť smrťou, ale môžeme žiť večne. Ako sa to dá? Súd. Tento verš, ako aj mnoho iných, hovoria, že keď niekto spácha hriech, tak musí prísť následok, odplata, ktorou je smrť. Večná smrť. Tak ako je to možné, že by sme mohli žiť večne? Večný život Kristu Ježišovi v našom Pánovi? Kto to je a prečo môžeme mať večný život v ňom? Pre niektorých to bol prorok, pre niektorých to bol bežný človek a pre iných Boh, ktorý sa stal človekom. Dôležité je však to, čo spravil. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše nepravosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Hospodin na neho uvalil nepravosti nás všetkých. Odplatu večnej smrti, ktorá mala padnúť na nás, zobral na seba a zomrel za nás. Aká nesmierna a nekonečná láska. Vzkriesenie. Ja som vzkriesenie jej život. Ten, kto verí vo mňa, aj keby zomrel, žiť bude. A nikto, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Či veríš tomu? Najdôležitejším bodom evanjelia je však vzkriesenie. Je to krásne zasľúbenie a nádej na večný život. Evanjelium. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Božia milosť, odpustenie hriechov. Lebo všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. Ospravedlňovaní sú zadarmo jeho milosťou, vykúpením Ježišovi Kristovi. A tak môžeme byť spasení skrze smrť, ktorú za nás podstúpil Ježiš. Táto hrozná udalosť, ktorú nemusel, ale chcel za nás vytrpieť, mala pôvod v záhrade Eden, v prestúpení zákona. Len vďaka Božej milosti máme odpustenie hriechov. Je zákon ešte platný? Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Pokiaľ sa nepominie nebo a zem,
Nepominie sa ani najmenšie písmenko, ani jediná čiarka zo zákona, kým sa všetko nestane. Kto by teda zrušil čo len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, bude označený za najmenšieho v nebeskom kráľovstve. 10 Božích prikázaní je dokopy zhrnutých na 2 miestach Biblie. Dajú sa zústiť do 2, ktoré vyjadrujú podstatu všetkých 10 a tiež podstatu zákona. A to, že zákon je láska. Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou myslou. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Skutky, zaslúženie si večného života? Zachovávanie zákona vo vlastnej sile nás však odvádza od hlavného posolstva evanjelia. Je to princíp, na ktorom je založené každé milné náboženstvo, skutkárstvo. Zaslúženie si večného života vlastnými skutkami. Druhý extrém je zase prijatie lacnej milosti. Tým myslím to, že človek pochopí spásny plán. Poteší sa, že môže byť spasený, ale ďalej si žije svoj hriešný život, v ktorom vedome prestupuje zákon. Čo teda robiť? Čiňte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Zotriem z očí každú slzu a smrť už viac nebude. Ani smútok, ani nárek, ani bolesť už nebude, lebo čo bolo skôr, sa pominulo. Tak toto bolo posolstvo Biblie v skratke. Ako ho však prijať? Ako prežiť v znovuzrodenie? Poďme si niektoré body pozrieť podrobnejšie. Dôležitým bodom je náš súčasný stav. Stav v hriechu. Hriech. Biblická definícia hriechu je taká, že je to prestúpenie zákona. Pôvod a princíp hriechu je povýšenie ľudského myslenia nad Božie. Príčina je naša pýcha. Znázorníme si to. Pred pádom do hriechu bola naša autorita Boh, ktorá určovala pravdu, čiže to, čo je dobré a čo je zlé. Po páde do hriechu sme sa v pýche povýšili nad Boha, alebo sme mu chceli byť skôr rovní. A teraz my si určujeme, čo je pravda, čo je dobré a čo je zlé. Pokušenie a klam. Istotne nezomriete a budete ako bohovia, ktorí vedia, čo je dobré i zlé. A my to vieme z písma, lebo toto nám slúbil a predpovedal Satan, ktorý už vedel, čo znamená žiť v hriešnom stave od Boha. Falošní bohovia túžby. Za čo sme vymienili nášho Boha stvoriteľa? Kto sú teraz tí naši bohovia? Sú to naše túžby. Tieto túžby sú zamerané na jedinú osobu a tou osobou sme my sami. Naše túžby sa dajú zhrnúť do 3 hlavných oblastí, o ktoré nám ide každému. Prvým je bohatstvo, čo v realite znamenajú peniaze, za ktoré si môžeme kúpiť naše akože šťastie. Ďalej hľadáme stratený Eden v túžbe po sláve. My, ľudia, chceme byť populárni, aby nás ľudia oslavovali a vážili si nás ako Boha. Posledná oblasť je moc. Môžeme byť bohatí a slávni, ale túžba po moci nad ostatnými pochádza tiež z našej pýchy a hriešnej skazenosti. Takže v stave hriechu sme zameraní každý na seba. A tu je niekoľko slov, ktoré to popisujú. Pýcha, sebectvo, ego, lakomstvo, závisť, ja, Táto zmena, ktorá začala v myslení, sa odráža v našich skutkoch, charaktere a duchu. Je to duch, ktorý sa Božiemu prieči. Je to duch antikristov. A skutky tela sú zjavné. Smielstvo, nečistota, chlipnosť, modloslužba, čary, nepriateľstva, svár, žiarlivosť, hnevy, zvady, rozbroje, roztrčky, závisť, opilstvo, hýrenie a im podobné. Tí, ktorí robia také veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. No ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zvojovosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Tí, čo patria Ježišovi Kristovi, ukrižovali svoje telo s vášňami a žiadosťami. Ak žijeme duchom, podľa ducha aj konajme.